dnešnom videu uvidíš, ako niekto dal každému hráčovi OPčko a jak hráči zničili celý server. Dobre, strašne sa sekám, ale idem sa portnúť do base. Kámo, prečo mám creative mod? Tak ja teraz botnem. Doteraz som mal len 20 miliónov a teraz keď si zoberiem všetky spawn eggy a všetko, tak ja strašne zblatnem. Tak ja nebudem ďalej kecať, ja to idem rovno brať. Beriem všetky spawn eggy, čo najviac. Beriem aj Wardena, mne to je jedno. Idem zblatnúť. Ale prečo dal admin alebo helper všetkým hráčom OPčko? Tak to je zničené. Celý server bude GG. Tak ja nebudem ho grifovať. Ja si len zoberiem nejaké veci, spawnegy a dám si ich do česky, hej? Dúfam, že admin mi nedáš ban. Je to len tak, vieš čo, zblatím trošku. Už tých 20 miliónov som si zarobil poctivou prácou. A tých zvyšných, čo si teraz privyrobím pomocou spawnegov, to už si tak necháme pre seba. Ale tak podľa mňa, ja som jediný na tomto serveri, ktorý si berie veci. Podľa mňa ostatní už ničia napríklad nejaké štruktúry alebo spawn dokonca by sa dalo zničiť. Ale nechápem veľmi, kto by to zrobil, ale nebudem nikoho súdiť, lebo to je niekoho server, nie môj, ale tak... Bude tento server GG podľa mňa. Už je určite minimálne tak 10 ľudí pripravených na zničenie polovičku servera. Akože mne to veľmi nevadí, lebo ja si teraz zoberiem tak 30 eliter, ale akože ja som si získal 3 poctivou prácou a ako to bude teraz, keď niekto zničí celý server pomocou TNTček a potom si nagivuje niekoľko vecí, predá ich a bude mať niekoľko miliárd, čo je prakticky tu skoro nemožné. Ako je to možné, ale prakticky strašne dlhou prácou. Ale potom jak to budú robiť, keď niekto si to poctivo vydrel a budú opravovať server a dajú všetkým, že budú začínať od nuly. Podľa mňa to je veľmi nespravodlivé, lebo sú tu nejakí hráči, čo tu hrajú niekoľko stoviek hodín a potom oni budú musieť začínať od nuly, tak podľa mňa ich to odradí od tohto servera. Teraz sa nachádzam v druhej baseke. OK, dostal som instakill. OK, portuje ma to na spawn. OK, tak toto už nie je ani spawn. Toto je nejaké normálne rozbité sídlisko. A presne sa stalo to, čo som vravel. Dali OPčko a zničili im celý spawn. Vidím dokonca, že tam je Ender Drag vzadu a to je len akože spawn. Čo je s tým serverom akože v RTPčku? Podľa mňa tam bude všetko zničené. Ešte mám plný inventár nejakých kľúčov, ktoré sa nedajú ani predať. Tak to bude všetko GG, ale podľa mňa oni to tak zrobia, že budeme všetci začínať od znova. Ale podľa mňa ja si stojím za tým, že to je nespravodlivé. Lebo ja som tu strávil niekoľko desiatok hodín a ja budem musieť od znova získavať si svoje veci. Tak podľa mňa to príde veľmi nepraktické. Lebo ja už som strávil tu niekoľko desiatok hodín a mňa už to odradilo od tohto servera. Že mňa tento server veľmi bavil, ale teraz ma už prestal baviť, lebo už mne sa nechce odznova získať veci. Ja budem ho hrať ďalej, keď mi admin alebo helper dá tie veci späť, čo som mal 20 miliónov peňazí a mal som elitry, mal som všetko, mal som gíry, mal som asi 2 šalkery gírov a netheriteových dokonca. A mňa už to teraz nebaví si získavať všetko od znova a keď si ešte predstavím, že si to budem získavať a možno tak za 3 mesiace sa stane to isté, tak mňa už to prestane baviť. Dúfam, že sa ti toto video páčilo, ak áno, tak daj odber a keď súhlasíš s mojím názorom, tak daj prosím like. Ďakujem.